Vážení poslucháči, pozývame vás počúvať decembrové vydanie relácie Pod pyramídou, ktoré autorsky pripravil a uvádza Milan Markovič. Redakčne pripravila Elena Vacvalová, réžiu má Štefan Mandžár. Želáme vám príjemnú zábavu. Neviem si predstaviť, čo vám to napadlo, zúčastniť sa na dnešnom zasadaní. To, čo tu zazriete, nebude divadlo, páni estráda, dámy a páni. Čale, keď myslíte, môžete zotrvať, máte to neľahké, sme na vás dvaja. Pod pyramídou sa rozhodol zabávať kolektív, konkrétne kolega a ja. V krátkosti vám predstavíme rozhlasovú domácnosť. Dvaja, traja hostia padnú za obeť aj dnes. Po príprave včera večer mám otázok viac než dosť. Kým kolega pri klavíri uprednostní jazz. Dobrý deň vám, vážení poslucháči, ale aj vám, čo sa odvážiť neodvážite. Práve pre vás bude dnešné predpoludnie mimoriadne príťažlivé. Presnejšie povedané, priťaží vám, ak je čosi pravdy na tom, že od smiechu sa priberá. Zaumienili sme si totiž, že tak ako už býva v redakcii zábavných žánrov zvykom, i dnes vyšleme do éteru 85 minút žánrov, naozaj pomerne zábavných. Máte len zo pár minút na to, aby ste sa rozhodli, či našu spoločnosť príjmete, alebo nás púhým stlačením či skrútením gombíka vylúčite zo svojej pozornosti. Čo? Vy ste sa rozhodli, že to s nami skúsite aj tento týždeň? No, nevychádzam z pochválneho úžasu. Zárukou toho, že vary ani neobanujete, sú predovšetkým naši dnešní hostia, hoci Peter Breiner za klavírom tvrdí, že aj on. Záruka však aj tak platí len do najbližšej reprízy. Záručný list práve podpisuje Elena Vacvalová. No tak sa usaďte, treba aj na schody, keď máte ten dojem, že ste tu dobre. Nemyslím si, že vás od zlosti rozhodí, aj keď vám nedáme z oblohy modré. To je ono, čo, počuješ to? Začiatok dobrý, všetko dobré. Alebo, aby som to povedal angažovanejšie, pod záštitou vydareného úvodu, vpred k úspešnému koncu. Hejha. To zase boli prijaté nejaké nové heslá? Prečo, čo za heslá? Aké prijímanie? To som si sám teraz iniciatívne vymyslel, čo tu mám napísané. Takže ľudová umelecká tvorivosť. No, ak som aj ja ľud, tak áno, prečo nie? No, v tom prípade sa pripájam. V súvislosti s našou celonárodnou záľubou o vymýšľaní a vyvesovaní hesiel by sa mal brať väčší ohľad na tvorbu ľudu, teda na ľudové heslá. Počkaj, také sú presa všetky, pokiaľ viem, nie? A ako to všetky? Takto, Peter, budem sa snažiť byť voči tebe maximálne zrozumiteľný. Vezmem si preto na pomoc hudbu, tvoju doménu. Vieme, že napríklad ľudová pieseň je pieseň, ktorej autora, čo, nepoznáme. A nevypátraš ho, aj keby sa zbláznil. No, takto. Si sústredený. Vieš, kto zložil Sadaj, slnko, sadaj? Nevieš. A kto vymyslel Ani zrno na zmar? Vieš? Nevieš. Teda je ľudové. Hej? Kto prvý zaspieval výstromčeky okolo rajčianky? Nevieš, je ľudová. Kto prvý vyvesil pod vedením organizácií Národného frontu víťaznou cestou vpred? Nevieš, je ľudové. To je pekné, ale zabudol si na jednu maličkosť. Všetky ľudové piesne ľud nielen vymyslel, ale ich aj po stáročia uznáva a používa. Môžeš ich počuť pri táboráku, na zájazdoch, pri pátračkách... Páračkách! Čítaj to poriadne. Pri páračkách, alebo treba aj v kuchyni. Ale ešte som nezažil, aby napríklad matka nad kolískou skandovala dieťaťu. Prehlbovať súdružské vzťahy v našej spoločnosti.
Dobre, dobre, ticho. Tak, potom, ktoré sú to tie ľudové hesla podľa teba? No, povedz. Také ešte nemáme, ale treba ich práve tie ľudové treba zaviesť. To sú tie bežné, tie, ktoré sú zaužívané, ktoré odrážajú našu prítomnosť. Napríklad, také ľudové, síty hladnému neverí. Alebo kam vietor, tam plášť. Alebo bližšia košela ako kabáda nikdy inak. Si normálny? Toto chceš vešať na domy? Čo to komu povie? To čo doteraz, ale... Ale toto je aspoň ľudové, národné a taký by mal byť aj obsah každej našej pyramídy. Taký by mali byť aj naši hostia. Dobre. Hneď prvým ti dokážem, že máme práve takých. Národný umelec Peter Dvorský. Paese freddo senza sole, cercando primavere di viole, nidi d'amore e di felicità, la mia piccola rondine partì senza lasciarmi un addio partì. Non ti scordar di me, la vita mia legata a te. Io t'amo sempre più nel sogno mio di scordar di me, la vita mia legata a te, c'è sempre unito nel mio cor per te, non ti scordar di me. Teraz mi je jasné, koho si musíme volať na výrobu potleskov. No ale zase to nemôže byť takýto človek často, pretože dnes zahálajú zvukári. Vôbec to netreba ozvučovať, človeče. No, ja vám poviem. Pokazil som mikrofóny, alebo? No nie, naopak si dobre prefúkli. Ja vám poviem rovno, no toto sám by som takto, hádam. Zvládol.
No ale, no. Nie. No, nie, že by som sa nepokúšal, ale... Ježi, ja som vás neprivítal. Vítajte, Peter. Ďakujem. Ste nás... Ale privítal. Veľmi ste nás potešili tým, že vás... Že som vás zaspieval slovenskú ľudovú pieseň, že? Áno, ale no, aj v preklade, to som zbadal. No, v tom úvode... Áno, chcem povedať, že ona sa podobá aj tým našim slovenským ľudovým piesňam pekne. Vážne? Skutočne. V čom? V tej poetičnosti. A v tej humannosti. Vám je dobré, čakaj, ja nerozumiem ani slovo. No, tak napríklad vám poviem. Tu sa v tejto piesni spieva. Ste nám mohli aj pekne, ľúbezne vynadať a nevieme. No, však to, ja som sa pritom usmieval a vy ste si mysleli, že vám hovorím nejaké pekné veci. Že? No, v podstate sa spieva o lastovičke, alebo spieva muž, alebo žena, môže to spievať aj žena, nielen muž. Ospevuje svojho priateľa, lastovičku. Priateľku. V tom prípade, áno. Keď je to priateľ, áno. Tak je to nejaký iný vták. Áno. No. Presne tak. No a ktorý, ten dotyčný vtáčik sa rozhodol, že odíde zo studeného kraja, pretože mu je tam zima. To je ako na dnešné dni, je to veľmi aktuálne, nie? Nám je už dosť zima. Takže a hovorí, prosím ťa, nezabúdaj na mňa, pretože ešte som tu aj ja. A nehľadaj inde hniezda, pretože v mojom srdci máš to najvernejšie hniezdo. Ja a si myslím, do teplý. A do teplý. Nie je to humánne, krásne? Je, ale zase ťažko povedať takto jednoznačne, viete. Ale to sa nepodobá na ľudovú pieseň, skôr sa to podobá na úvodník, že treba odchádzať nikam a treba ostať a radšej nikam nechoďte, tam je zima. Ja si myslím, nikam sa netreba ponáhľať, všade ešte môže byť horúco. Nie, ale mňa naozaj, neviem ako teba, Peter, ale mňa potešilo, že tuto Peter si našiel vo svojom kalendári aj pri iných zvučných, myslím si, štáciách, miesto aj na našu rozhlasovú domácnosť. Ocitáte sa teda z času na čas aj v iných, treba zahraničných, rozhlasových či televíznych programov, kde treba nielen spievať, ale aj rozprávať. No, z času na čas áno. Napríklad pred pár dňami som mal tú možnosť, že som dokonca v priebehu jedného dňa som sa ocitol 4-krát v štúdiu v ORF, v rozhlase vo Viedni, kde boli zvedaví zase reportéri, že na čo sa pripravujem a ako to vyzerá s tým môjim odrieknutím niekoľkých predstavení, tak som ich musel akože ukludniť a ubezpečiť, že vlastne si robím teraz dovolenku, ktorú som si neurobil cez leto, pretože aj spevák potrebuje občas nejaký oddych, regeneráciu. A to zároveň... teraz? No tak teraz, ku koncu roku. No taký ideálny čas. Tak teraz, keď všetci pracujúci šturmujú, doháňajú plán. A ja to teraz obkúkavam, ja sledujem, jak to robia. No tak to radšej nerobte. A ozaj, takí tí novinári a takí tí reportéri, čo od vás sú najčastejšie počuť? Okrem toho, že kedy ste začínali a prečo? A na čom pracujete? No tak vlastne to, ste to povedali. Prakticky no sa tak toto nechcem počuť. No to nie. Prakticky sa pýtajú vždy na to isté, že... čo spievam a prečo to spievam, uh-huh. Či mi to niekto prikázal, alebo áno, že ako študujem a potom, že čo mám rád, čo najradšej jem a tak ďalej proste. No, vám je dobre, vám z tej taliančiny nikdy v živote nikto nič nevyškrtne. Nič. A pozrite sa sem. No a potom sa ma stále vypýtujú, že či ešte stále bývam v Bratislave. Áno, vy nebývate vo Viedni, alebo niekde inde v cudzine? Hovorím, nie, nebývam. Takže neviem, odkiaľ sa tie správy donášajú aj im. Ale, lebo však aj my sme vedeli. Aj. My sme tiež najprv inde telefonovali. Ja, ale ste ma našli doma. Áno, tak zaujímavé. To je zaujímavé. Ľudia nahovorili, ale aj od nás už nahovorili, že sme mali už úplne od iného miesta vysielať. Ale ja viem, čím to bude vám. Doma, keď už nemáte alebo nehráte, ale určite spievate prvé husle. To je blbý výraz, ja viem, ale nie? Spievam. No, to už vás prekryší doma. No, samozrejme, ale vec, už ste niekto, už ste aj voľačo spravili pre túto vlast.
Ale je nejaký rozdiel medzi tým obdobím, čo ja viem, keď ste boli taký obyčajný nenárodný umelec a teraz po udelení toho titulu, keď si vás takto národ ocenil, aspoň myslím, že to ste od všetkých nás dostali. Tak, no lebo sú aj výnimky, áno, fakt. Áno, áno, sú aj výnimky. Ja, možno, že som ja výnimka, neviem. Ale samozrejme, že je to úžasný pocit si to uvedomiť, že som tým národným umelcom, a, ale zároveň poviem vám pravdu, že nemám toľko času, aby som sa s tým zapodieval. A ani vonku, ani za hranicami našej vlasti sa ma nikto nespýtuje, či som národný, že či som dobre pripravený. To tam netrápi, ako ľudí, čo taký Pavarotti nie je, tak toho môže aj poraziť, nie? No, myslím si, že ho ani kvôli tomu neporazí. Oni národných umelcov nedostávajú, oni sú národní aj bez titulov. Dobre, dosiahli ste fakt obrovské všeobecné uznanie bez toho, aby ste museli, čo ja viem, čakať do 90-ky alebo predkladať potvrdenie o účasti v odboji. Pozrite sa, teraz už vám je hej, ale už aj keď poľavíte, no čo už vám kto môže, nie? Myslíte si, že? No, spýtajte sa tu prítomných, či by mi to odpustili. Samozrejme, že ten hlas treba stále rozvíjať, to nie je tak, že ja som sa to naučil a teraz hurá, už všetko viem. Ja sa musím stále učiť, nie len, že úlohy sa učiť, ale musím sa učiť aj, ako tie úlohy zdolávať, ako technicky preklenúť určité ťažké, náročné pasáže. Takže... Počkajte, prepáčte, vy si myslíte, vy taký spevák, že ešte ten spev, ešte môže byť lepší? Samozrejme, že môže byť. Je to možné? Ja. Normálne, že ani falošné nebolo nič. No tak... Ja nerad spívam falošné, priznám sa. Ale pritrafí sa. Zle sa to počúva. Ja najfalošnejšie spívam doma. No, ja tu mám poznačené, že ste dnes pre nás, a neviem, to je taký starý záznam toto archívny, či ešte zodpovedá pravde, že ste pre nás vybrali výlučne talianské skladby vo vašom podaní. No, neviem, to, po tej prvej sa to aj potvrdilo, pôvodne, nie? Pôvodne to tak v tom starom zázname asi bolo, ale... No to ako by ste zdôvodnili to, že teda po taliansky, že nemáme dosť našich možno pokrokovejších? Ja si myslím, že sú pokrokové, ovšem nie sú tak príťažlivé. Samozrejme, máme veľa krásnych piesní, ktoré sú aj, povedzme, sú aj pokrokové a príťažlivé, ale ja si vyberám piesne a repertoár podľa mojich nálad, podľa mojich predstav, tie, ktoré sa mi dobre interpretujú za prvé, ktoré mi vyhovujú po melodickej stránke a obsahom, takisto. Takže... A nemusia byť všetky talianské? Nemusia byť všetky talianské. Ja vás o tom presvedčím. Stretol som a mladú dámu, zamyslený trošku, oslepený krásou, stúpim na jej nežnú nôžku. Výkrik, pardon, moja drahá, že sa chyba stala, nemohol som nôžku zbadať, tak je ona malá. Nemohol som nôžku zbadať, tak je ona malá. Okamžite odleteli z jasných očiek hnevy, vďačný úsmev zajasal sa z tvári mladej devy. Vám ale však, moji milí, poviem pravdu v celku. Malá moja vďačná dáma, nôžku hodne veľkú, nôžku hodne veľkú. Ste počuli, Milan, že to, som to stačil zároveň prekladať z taliančiny? Áno, áno, áno. S Placidom Domingom, čo tak poznám, Pavarottim, Carrerasom, tvoríte vlastne takú nejakú silnú štvorku svetovú, vedúcu,
A naozaj, keď nechcete, aby vás z nej niekto vysternadil, musíte ísť stále naplno. A máte tých vystúpení veru požehnanie po celom svete. Nebojíte sa pri takomto zaťažení o ten svoj hlas? No, tak bojím sa o svoj hlas, samozrejme. Ale... A ešte aj vo voľbách ho máte dať. No, však to... Tak teraz zvažujem. Zvažujem, že keď ho dám, tam odovzdám, že potom čo s ním, ale tak ja nejak sa rozdelím, budem trénovať viacej. Fajčite? Pre Boha. Nie, pre seba, že či... No, ani pre seba nie. Náš človek, náš človek. Áno, bol taký veľký idol spevácky, ktorého každý snáď poznáte, Enrico Caruso, ten vždy fajčil. Ten fajčil aj tak, že počas predstavenia, keď mal áriu a medzi tým mal taký moment, že mohol vybehnúť z javiska, tak rýchlo si rozkázal mrkol tam na inšpicienta, aby mu zapálil cigáru. Áno, on mu tam poťahoval, aby nezhasla. On vybehol rýchlo von, poťahol si 2-3 šluky, prišiel na javisko a začal áriu. Čelo, Emar. A skutočne to bolo čelo, ako nebolo. Začal sa dýmiť. Trošku tie oblaky. Takže boli aj takí speváci. A bol to svetový spevák. Fantastický. Stal sa vysnívaným idolom všetkých nás, tenoristov. Aj vás, nie? Vy ste tenor. Áno, ja no, som tenor. Ozaj, ale vy proste nie ste len koncertný spevák, nespievate len na pódiu, ale na rozdiel od takéhoto bežného koncertu, ktorý sme naposledy mali možnosť zažiť treba z 8. októbra v Bratislavskej športovej hale, bezmála aj na Viedoslavom námestí. No. V divadle ste navyše aj v hereckej akcii. A zvykne táto okolnosť zapričiniť, že vám treba znieje príliš do spevu? A napríklad v inscenácii Nápoj lásky vo Viedni, o to Šenk chcel odo mňa, aby som maximálne vyhral úlohu toho trošku naivného mladíka Nemorína, proste, ktorý si myslel, že dostane skutočný nápoj lásky, že si dá jeden glga, hneď sú zamilované všetky dievčatá do neho, takže on sa pri tom glganí a potiahovaní z flaše tak načápal, že začal v skutočnosti, tam začal by mal hrať toho mierne opitého. No on chcel so mňa, on je, Otto Schenk je v skutočnosti komik, je to fantastický herec, ktorý na tieto herecké gegy veľa dá. A on so mňa vyťažil, hovorí, ty si mladý, vieš, ešte relatívne dobre vyzeráš, hovorí, seba to dostanem. Vieš to, ja, keď mi sem príde Pavarotti, ty natrčí ruku, z toho nič nemám. To je, zaspieva áriu, všetci mu tam zakričia, bravo a je to. Ale ty to ešte aj musíš zahrať. Takže som hral aj také niečo, že som preskakoval počas spievania s fľaškou pod pazuchou, alebo som si kolísal v náručí ako nejaké bábetko a medzi tým som preskakoval ešte pluch, ktorý tam bol na scéne, to bola ako dekorácia toho sedliackého dvora. No a poviem vám pravdu, že keď skončila táto scéna, tak mi asi vysiela až po zem. Pretože... Ale práve toto operné herectvo, neviem, či sa vám to už donieslo, je dosť zaznávané. Ja neviem, či vám to povedali, veď všimol som si napríklad v televízii, áno, hlas vám operným spevákom ponechajú, ale s telom tam už chodí niekto úplne iný. Viete, že sa tvári, že to spieva on. No, tak čo si o tom myslíte? Tak teda, no, o tom si už myslím teda svoje. Ďakujem vám. No a ako sa napríklad vy konkrétne cítite v komických postavách, ktorých vás teraz nejak často nevídam, ale... Práve preto nijako sa necítim, lebo ich nespievam. O, a vo Predanej neveste ste boli. Tam som bol veľký komik. To bola veľká sranda. To bola. Ale to, vtedy som nespieval ešte toho vážneho Janíka. Keď som spieval Vaška. Ja som spieval v SND dlhý čas Vaška a potom neskôr som si povedal už dosť tej komičnosti. Som bol príliš... Roztatárený? Roztatárený, vlastne, tak som povedal dosť, teraz budem spievať Janíka, no. A potom niektorí hovoria, že som bol aj tak komický. Medzi dnešnými tými kanconetami máte aj takú nejakú, ktorá by svojim charakterom zodpovedala nespútanej veselosti dnešnej pyramídy? Tú najveselšiu necháme až nakoniec, nie? Teraz súhlasím, áno, to finále. Teraz by sme mohli tu s Petrom Breinerom nejakú takú... Zase Taliansku, čo? Nie, tentokrát Nemecku. Geküsst, hab nie gefragt, ob es gestattet ist.
machte mir, nimm sie dir, küss sie nur, dazu sind sie ja hier, ja glaubt mir, Nina, mich die Liebe schwer, ich liebe heiß, doch treu bin ich nicht sehr. Ein Mann, nicht viel dran, lieb keine Fein, ich guck auch andere an. Ich kenn der wahrhaften Liebe Glut, ich weiß Liebe oft, dass Falschheit tut, ich kenn die von begonnen mit Freud. Ich sah ihr wenden und enden mit Leid. Ich kenn die Liebe in Dur und Moll. Ich kenn sie sehr lieb, verrückt und toll. Ich schau erwachend und lachend zurück. Im Rausche, im Tausche mein Glück. Gern hab ich die Frau geküsst, hab nie gefragt, ob es gestattet ist, dachte mir, nimm sie dir, küss sie nur, dazu sind sie ja hier. Peter Dvorský dospieval, Peter Breiner dohral. Vy ste, Peter, pre nás úplným požehnaním, pretože dnes o čo viac musí Breiner hrať, o to menej rozpráva. To je fajn. A viete čo, zatiaľ si vydýchnete, zaslúžite si. Zostaňte však medzi nami tu. Bol by som strašne rád, keby ste naše dnešné zasadnutie sem tam ešte doplnili tu slovom, tam piesňou. Keďže ste však zvládli celý rozhovor a nezaskočila vás ani jedna moja prešpekulovaná otázka, prestalo ma to už baviť, dobiedzať do vás. Ja to zase skúsim s niekým iným. Pozrite sa napríklad sem pred seba. Čo tu čaká ľudí na otázky? A ja tu len drepím a zanedbávam ich. Vy napríklad chodíte na operu? Nie. A keby vám niekto daroval lístok, veľmi vzácny, taký, že možno aj Dvorský bude, pôjdete? Áno. Áno, a keby nebol? Nie. Pre vás je veľmi dôležité, či v tom, či onom predstavení spieva Peter Dvorský, alebo nie? Je. Je? Vám záleží na tom, keď si volíte, či navštívi to ten, či onen operný kus, či tam tento náš národný umelec vystupuje? Áno. A ináč by ste nešli? Šla. Šla, ale takže keď je tam on, tak čo, rýchlejšie idete? Áno. A neviem, tak teraz mi povedzte, Peter, je to znakom, čo ja viem, snobizmu, keď takto príde do opery len kvôli vám, alebo sa mýlim? Je to úžasný pocit, keď také niečo počujem, že ide niekto do opery kvôli mne. Možno je to úplne zbytočná akademická debata, ale podľa čoho rozoznáte, čo ja viem, snoba od poctivého, kultúrneho návštevníka opery? Alebo nie niekedy medzi nimi rozdiel? Ale sú, samozrejme sú aj takí, čo chodia do opery, pretože to patrí do určitého spoločenského bontónu, lebo sú to vážení ľudia, vážená rodina, o ktorých sa vie, že proste sú všade, áno. Alebo proste na verejnosti, tak som myslel. Len nie tam, kde by mali byť. Áno.
A pri takýchto príležitostiach, že keď sa ten, akože kvázi hovoríme o tom snobovi, že sa tam objaví párkrát v tej opere, sa mu podarí, alebo dostal lísk, alebo nejaký príkaz ísť do opery, tak sa stane panušikom opery a začne mať tú hudbu. Že sa prevychová. Prevychová sa. Viete, čo je tu taká možnosť besedy, akurát, že obrátenej, tak mi zišlo na um. Peter, takto, nechcete sa voľačo opýtať vy, svojich divákov? Nemusí to byť vôbec z oblasti opery. Tak napríklad, čo ja viem. Ukážte na niekoho, ja už... Alebo... Klebety. Čo? Klebety. Čo sa o vás? Klebety. Čo sa o mne klebety? Áno, ozaj. Čo viete také o Petrovi Dvorskom? To ma zaujíma. Čo sa hovorí? Tak ja som naposledy počul, že má nejakú vilu mimo Bratislavy postavenú, že tu na nebýva. Áno. To som mi už hovoril na začiatku. Áno, že si postavil vilu, ale nebýva v nej. Že vraj mu deti chodia do školy, niekde na západe sa hovorilo tiež. Áno, západné Slovensko. Západná časť Bratislavy, Dubravka, Fučíková. Fučíková ZDŠ. No lebo som počul, že má zase chodiť električka do Viedne, som nevedel, či nie kvôli vám. No, viete, že na túto tému som ja s primátorom mesta Viedne s Cilkom rozprával. Ste to vybavovali? Tak som sa to snažil ako podporiť túto myšlienku. Ale... Keď si predstavím to meškanie, jak na hranici bude zdržiavaná. Však to je ten problém. Chápete, jak to tomu sprievodcu budú všetky drobné spočítavať? No. No, ešte sa vy chcete treba z niekoho spýtať? Ja? Áno, niečo? Alebo... Ja? Čo? Ja by som sa mohol spýtať, že či, aké majú, väčšinou teda vidím, že sú to mladí ľudia, ktorí budú a ktorí budujú našu vlast, áno, budujeme ju. Áno, samozrejme, budujeme. No tak ja neviem, prečo ja to smiešiš. Predstavujeme. Že aké, len tak stručnosti, že aké majú ideály? No, to je otázka. Vážený, čo sa ja doma napremýšľam a na takoto nepríde. Aj si napíšem koľkokrát, a vidíte to? Kto mi chce povedať, čo očakávate od života? Jedno, či blízkeho, či vzdialeného. Ja som sa pracoval ako Peter Dvorský, aby som sa toľkokrát dostal do Talianska za rok, ako on. To je jednoduché. Treba tak spievať. Ja vám poradím. Buď budete sadáte na spev, alebo budete robiť operného manažera. Alebo sa budete tváriť ako batožina. Spievam tak, ak iní pískajú. Viete, tak tí pískajúci väčšinou cestujú. Opustíme teda treba na chvíľu operu, ale pri tej budúcnosti zostaňme. Mnohí z vás tu prítomných sa, mám dojem, bez problémov dožijú roku 2000. Bye. Čo? 2020? No. Čo by... vôbec v našom živote malo byť v budúcnosti iné ako dnes? Ja myslím si, že vláda. Si myslím, že v podstate máte pravdu a nikto vám to nemôže mať proti tomuto názoru nič. Ani za zlé, pretože aby jedna vláda vydržala 30 rokov, predsa len. To je celku prirodzené a taký štát var ja nepoznám. Tak to. Čo ešte podľa vás v tej budúcnosti? No fantazírujme chvíľu treba. Je skutočné, aby sa stalo skutočným. Už sa stalo. Mám tu dojem, že každý myslí na veľa čo iné, ja tu chodím medzi nimi, ak vôbec úplný. A čo si myslíte, že v budúcnosti u nás nebude? No mňa by skôr zaujímalo, že čo bude. Máme sa spýtať, máte tam niekoho, alebo necháme ako rečníckú otázku vyznieť?
Skúsme byť trošku tvrdší, však treba, nie? Čo by sa po roku 2000 treba malo zakázať? Ak vôbec by sa malo volať čo zakázovať? Neviem, nechám to na vás. Mali by sa zakázať plané reči. Dobre, ja už čuším. A čoho by malo byť naopak medzi ľuďmi viac? Veľa. Dostatok. Odvahy by malo byť viac. Odvahy. A pravdy. Tolerancie, pravdy, ale tam má dosť vysoký náklad, mám dojem. Mne sa zdá, že by sa treba mohlo zmeniť, no alebo by bolo zaujímavé, keby sa zmenilo, že by od tých 50 rokov už speváci, viete, operní spievali normálne. Ja akože bez takého toho nasadenia, že to si možno myslí viac ľudí, že vy možno aj pri tom holení, aj pod tou sprchou si spievate stále tak operne, že nejak, nechcem vás do toho tlačiť, ale mohli by ste nejako presvedčiť o tom, že treba aj vysiť, viete, v kuchyni, alebo aj pri ohníku, alebo ja neviem. To nie, pri ohníku radšej nie. Nie, že by u vás horelo, ale normálne, viete, tak si voľkať, oprieť sa voľakde, ale si tak zanúotiť, ja neviem. To máte na mysle, aby som tu také niečo predviedol? To, čo? Ja si myslím, že by všetci zutekali. To je, ak ja sa napríklad pri sprchovaní sám počúvam, tak je to hrôza. No to si nesmiete púšťať takú horúcu vodu. To sa tiež stáva. Ale samozrejme, že to sú tak potom už tie vyššie tóny, tie už sa ani nedajú zaplatiť. Ale samozrejme, že nespievam, doma si nespievam iba, povedzme, na ten operný štýl, ako vy hovoríte. Vlastne operný spev by mal byť prirodzený. To nasadenie je také, že znie to operne, to je vlastne vybudovaním toho, tej techniky, ktorá sa musí, na ktorej sa musí robiť, aby ten určitý part zvládol, zaspieval tú áriu, tak ten spevák alebo spevačka to musí študovať, nie? Zákonite tú vokalitu. No ale samozrejme, že sa dá zaspievať na Kráľovej holi strojistom zelený, nie? Tak. Áno, to mám ja zaspievať. To sa môže spievať na Kráľovej holi stojí strom zelený. A ja to môžem zaspievať aj ináč. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Áno. A keby to spieval Louis Armstrong, tak by sa spieval na Kráľovej holi stojí strom zelený. Že takto by som asi dlho nedokázal spievať. Teraz by to chcelo niečo zvukovo. Solo, bo bude to niečo vlastnoručné, vlastnoústne? Ste pripravení? No tak aj vlastnoústne. Yeah.
Tak toto bolo vlastno úsne zaspievané. Áno. Pred 10 rokmi v Parme v divadle pri teplote 30 stupňov v hľadisku. Bol som nutený si dať dole motýlik, dokonca aj sako a spieval som Mladoné mobile a sa stalo, že ma prerušili, ako ste počuli v závere. Nenechali ma dospievať háčko. Sfanatizovali a toto trvá niekoľko minút, tento potlesk a vynútili si potom za tým. Vám to demolujú sál. Toto, čo počujete, to není bus, a to ale ako bis. Oni majú taký tvrdší, ako... To ste nekričali, vítam to brávo náhodou? Nie. Nie, to sa mi nepodarilo vtedy. Takže to bolo také úžasné prekvapenie pre mňa. No, nepresvedčili by sme asi naše poslucháctvo, že je to naozaj spievané tu, pretože aj tá nahrávka je taká nejaká zašumená. To je, kto to nahráva? Totiž to, táto nahrávka je amatérska, to mi nahral jeden priateľ, ktorý ako mi v publiku niekde sedel v 20. rade. A v 20. rade, takže s takým malým aparátom, čo má strčený vo váčku tu, pretože v niektorých divadlách je aj zákaz nahrávania. A tu už pridávate, tuším. Tu ešte, no, ešte nepridávam. Teraz vychádzate, je tak? Ešte nie, len... Čo? Len ale sa... už to tušia. Už to tušia. A ja som nevedel teda, že či mám, či nemám. A ten majster, ktorý ma sprevádzal, hovorí, poď, ukáž, uvidíš, čo sa stane. No a v zápätí, jak som vyšiel von, tak sa ozvalo taký výkrik, ako na bičích zápasoch. To je ono. Teraz vychádzate. Tak proste nechal som ich chvíľu čakať, aby sa rozohnili ešte viac. Teraz to vypuklo potom. No, bol to úžasný pocit. Potom som musel opakovať aj iné árie. Iba druhá časť árie. Vlastne chcel som priblížiť atmosféru, ktorú som zažil pri tomto talianskom publiku a že aké dokáže byť skutočne srdečné a spontánne publikum, keď sa mu zapáči nejaká ária. Netypicky ste opäť dokonca z prostredia na Mississippi chvíľu počuli národného umelca Petra Dvorského. Stále ale počúvate reláciu Pod pyramídou. A toto kto roku už 12. raz. A ak ešte chvíľu vydržíte, budete počúvať všetko možné, čo súvisí s našim druhým dnešným hosťom. Len kvôli tomu v tejto chvíli vstupuje do našej rozhlasovej domácnosti filmový režisér zaslúžilý umelec Juraj Jakubisko. Vítajte, zoznámte sa, toto je naše diváctvo a títo tu Dvorský a Breiner, spoločný menovateľ Peter. Tak mi napadá, stretli sa už naši dnešní hostia niekedy? Samozrejme, oboch poznám. Už som to aj tu počul, Peter je náš národný umelec, dokonca môj, pretože milujem spev. A dokonca som rád, že nielen ja, ale mnoho ľudí. A som aj rád, že spev sa vlastne odjak živa nejakým spôsobom veľmi oceňoval.
Keď som bol raz v takom malom kostolíku, nie, že by som chodil do kostola. Nie, ale... nie. Tak to boli náhodou, také časy... Nie, boli časy, keď sa robili do kostola exkurzie. Tam som čítal taký zaujímavý nápis, bolo napísané, že kto zbožne spieva, ten sa modlí dvakrát. Mhm. Teda Peter, ten už toho namodlil. Čo vymodlil? No, váš teda vzťah k opere asi je kladný. Čo to by ste tu ťažko mohli povedať, že záporný? Samozrejme, mňa nevyhodili z opery, pretože som nemal talent. A vás vyhodili? Pretože som nemal lístok. Ja som patrím k tým. No ale vy dvaja teda s Petrom, možno okrem iného, máte spoločné to, že nás často reprezentujete aj v cudzine. Kde to u vás bolo naposledy? Tak v podstate v Benátkach. My sme sa s Petrom vlastne zišli ešte, keď som tu kedysi robil Perimbabu v Bratislave s takou Taliankou Julietou Massinou. Viete, on aj taliansky dneska Petr tu hovoril a proste čo Talian to spevák, že? Takže ona tiež sa priznala, že má veľký vzťah k opere a dokonca nevydržala tu tých 14 dní a musel som ísť povinne s ňou, pretože nejako nedávali, bolo rekonštruované Národné divadlo, nedávali operu, čo si sa tam dialo, tak som musel s ňou ísť až do Viedne. Boli sme tam... Až? Až do Viedne. Nie je ďaleko. Veľmi zaujímavú operu dávali, zaspala ona aj ja, najdrahšie spanie, to je viac ako Hilton Hotel bývanie. A hovoria, že to je veľmi zaujímavé, to je proste pre mňa nepochopiteľne, prečo tu, ako v Nemci, vy a tak dávate také opery, ktoré trvajú 4 hodiny, veď to proste to nejde, my Taliani sme rýchlejší. Ale mal som to šťastie, že Peter ma recital a že proste sa mi podarilo ju tam dostať. Ja rád spívam rýchlo. Že prišla, áno. A že proste strhla dokonca publikum, pretože ako herečka sa nezaprela, keď počula ohromný spev, tak vyskočila v loži a kričala bravo a ľudia nevedeli, na koho sa viacej pozerať. Bolo už po speve, že? Tak. V tých Benátkach to bol ten Sedím na konári, zrejme. Áno, sedím na konári. Tedy pôvodne to bol názov Visím na konári. Áno. Ale... Si to pletiem, ako si nejak z takých nejakých taktických dôvodov sme nedali do scenára Visím na konári, lebo sa odohrával v takej nedávnej minulosti ten film. A naviac, to je zaujímavé, my sme taký poetický slovanský národ, že vo všetkom vidíme ako basnickú metaforu. A keď poviem, že Visím na konári, tak každý vidí, že tam visí jeho sused, alebo on... A vôbec mi nenápadne, že na strome visí vlastne jablko. Vlastne bol to film o tom, o jablčkách, ktoré visia ešte v zime na strome. Aha. No ale bol to napriek tomu, že len taký ovocný film bol úspešný. Si myslím. No však to viem, že ho kúpili do európskej distribučnej siete. To je kopí, to je prachov, nie? Tak vlastne takto. Môžem vám povedať, že v Benátkach ako už viacejkrát, tak to už som tam vlastne taký veterán. Ja som to dokonca na tlačovke povedal, že som veteránom tohoto festivalu a tlmočnička to tlmočila a hovorila, tak pán Rakúsko hovorí, že je tu na ako veterinárom tohoto filmu, tohoto festivalu. A tak všetci sa zatlieskali, ja som si uvedomil, aj dokonca som sa k tomu priznal, že prečo nie, pretože to je režisér musí vedieť všetko a nás vždycky straší, čo keď raz príde do kina nosorožec, takže to vlastne sa nevylučuje. No proste u divákov to malo veľký úspech, tak ako mala úspech i Perimbaba, tak ako mal nevydaný úspech Tisícročná včela, iné filmy, ktoré som tam ako mal. Samozrejme, u poroty to nebolo celkom najlepšie, pretože viete, vždy tá porota a vôbec ten trend filmu ide s akousi modou, niekedy proste s obsahovou, niekedy s formálnou, niekedy s politickou. Takže bol taký väčší u poroty záujem o tretí svet, o Afriku, o skôr dokumentárne filmy. A bol to proste o poľské filmy, maďarské filmy, sovietské filmy. A my sme čo, na druhom svete, či ako? Nie, ale v podstate... Zatiaľ ešte. V podstate vznikla tam taká situácia, ktorá vzniká vždycky na festivaloch, že nevyhrávajú tie práve. Ja som myslel, že to vyhrá taký Nestor filmu, ako je René, alebo že Skola, ktorí mali tam veľmi zaujímavé filmy. Alebo Výšak, povedzme to.
No, dopadlo to trošku inak. Pre mňa najväčším zadozučením samozrejme bolo to, že film kúpil, ako ste spomínali, tá Sáčist, to je západoeurópska produkcia, pretože, viete, film má na nás distribúciu. Ja rád robím film pre divákov a som rád, keď proste niekto na to chodí. Stretli ste sa pri tom svojom putovaní svetom aj s tým, že o nás, o našej krajine veľa ľudia v zahraničí nevedia, alebo že ich znalosti sú často dosť čudesné? Áno, áno, tak ešte sú také veci. My niekedy žijeme takým pocitom, že ona všetko vedia, čo sa tu všetko v novinách ani nesmie objaviť, pretože by si to niekto prečítal. Polovica sveta hovorí slovensky. Ale je, sú samozrejme, že ľudia, ktorí nevedia, my tiež totiž nevieme o cudzine. Dokonca, ako môžu cudzinci veľmi veľa vedieť o nás, keď dokonca naši vlastní o nás nevedia nič. Ja sa pamätám, že... Dokonca ani vlastný v cudzine. Zapamätám, že raz som mal ísť do, keď som mal ísť do Ameriky, tak mojej babičky babička, ktorá ešte za prvej republiky sa niekedy vysťahovala, tak tam bola, keď sa dozvedela z dopisu, že mám prísť do Ameriky, tak mi napísala dopis, ktorý znel, dodnes si to pamätám: milý Jurku, tak keď ty prídeš do tej Ameriky, tá len ty sa spýtaj na Sister City PA Box 104, PA to je Pensylvania, a ty prídeš potom ku nám, my máme takého malého Boysa, ten ti všetko poukazuje. Joj, milý Jurku, keď ty uvidíš, aký my máme nový traktor, tak ty ani domov neodídeš. A Peter má aké skúsenosti? Mne sa stalo v Spojených štátoch amerických, že som, proste sa zastavili pri mne staršie dámy, teda väčšinou staršie dámy, neviem, prečo chodia za mnou. Po predstavení a pýtali sa ma, že a odkiaľ ste, že ja hovorím, ja som z Československa. Áno, a videl som, že nepochopila, odkiaľ. Tak som povedal, viete, ja som z Bratislavy, to je, Praha je hlavné mesto Československa, a Bratislava zase hlavné mesto. Á, Praha, vy ste z Prahy? A bola som Juhoslávii, poznám. Hovorím, nie, to je Bratislava, to je... A už som sa dostal do veľkých komplikácií, lebo som je musel vysvetliť. Viete, že... To Slovensko, viete, to je Česko a Slovensko, viete, my máme... A teraz ona bola z toho zmetená, a som hovoril, viete, my sme medzi Polskom, Polsko je na severe, Maďari sú pod nami. To ste nemali! Hovorím, a Sovietský svaz je na východe, a že... A vy patríte k Sovietskému svazu? Hovorím, ešte nie zatiaľ. Vrátim sa k Jurajovi Jakubiskovi, pretože sa pamätám, že pri našom minulomesačnom rozhovore s fotografkou Zuzkou Mináčovou sme sa dozvedeli, že z našich režisérov si tam vonku najviac vážia Miloša Formana. Vy ste sa s ním stretli niekedy, niekde? Na pyramide? No, nie, jeho sme volali, ale zatiaľ má nejak problém. Máte záujem. No, ja Formana Miloša poznám veľmi osobne a... Tak, ale mám to také zvláštne šťastie, že proste, keď ja som prišiel na FAMU, on už odchádzal z FAMU. Nie, že by ho vyhodili, ale končil FAMU. Potom mňa zlanaril Jaromil Jíreš ako do Laterny Magiky a keď som tam prichádzal, tak už on odchádzal. Nie, že by odchádzal, vyhodili ho práve. Tak ja si hovorím... Keď raz bude Forman odchádzať do Ameriky, tak to je pre mňa znamenie, aby som tam išiel aj z Ameriky. Z Ameriky. No, tak ako Peter Dvorský menej spieva v komických operách, tak myslím, že vy menej trošku tie veselohry nakrúcate. Nie, že by vôbec, ale teda, čo ja viem. Nie som ani táborový rečník a nehodím sa ani pre režírovanie veselohier, na to je treba... proste rodených ľudí, pozerám no, po vás. Na vašom, ale ja mám radšej tragikomédie, pretože sú bližšie k životu, pretože v živote sa strieda viac si to veselé i so smutným. No ja dokonca si myslím, že takto, že obávam sa humoru, pretože som niekoľkokrát sám na vlastnej koži zistil, že humor môže aj raniť človeka. A ja sa pamätám, že keď som chodil ešte na FAMU, tak sme robili taký mikulášsky občasník alebo recesník,
ktorý bol ešte A.M. Brousil, aby som vám len tak pre ilustráciu povedal, aký typ humoru som mal. Na mysli, že som napríklad prišiel za rektorom a som povedal, súdruh rektor, budete hrať v našom mikulárskom občasníku. A on povedal, áno, a čo, povedzte mi o tom niečo. A som povedal, to je tajomstvo. A on čo si tuší, hovorí, nie, nie, pokiaľ mi to nepoviete, nemôžem hrať. Inak bol ctižiadosti, ja hral A.M. Brousil. A tak som povedal, no, začne mikulársky občasník tým. Krúti sa zemegula, krúti sa zemegula, krúti sa, zastane, kamera odíde, nie je to zemegula. To je vaša plešina a tu budete mať namalované mapy. Tedy viem, že ma vyhodil a chodil som na skúšku k nemu asi pol roka. Ale pamätám sa, že vtedy sme do toho občasníku robili úprimný chlapec do Slovenska. Vtedy sme robili do toho občasníku také, že keď sme mali nejakú rekvizitu, tak sme s ňou dlho hráli, napríklad požičali sme si kostru na stojane, ježišmarja, to bola rekvizita. Prišli sme pre ministerstvo výživy, natočili sme firmu, švenky dole a na prahu ležala kostra. Alebo mali sme aj také, že, proste, že išla električka, kamera sa švenkla, kostra tam pekne sedela s knižkou a bolo, že Jan Kostra v Prahe. To bolo v tom čase, keď sme nakrútili ten slávny film o bratislavskom metre, že pred sovietskou knihou do záchodku vylezli ľudia a pred Národným divadlom zo záchodku vyšli ľudia. Vyzeralo to ako metro, skutočne. Praha nám už vtedy ho zavidela, lebo ho nemala. Ďalší stupeň mojej zvedovosti by som rád ventilovať otázkou čisto akademickou. Čo ste vy vlastne za režiséra? Viete, myslím takto, aká je metóda vašej práce, aké tvorivé postupy používate. Takto, pomocná otázka. Aj kričíte, aby bolo na prvý pohľad jasné, že ste šéf na placi? Ako? Sú vlastne režiséri, ktorí háďu hercov do vody, šlapu po nich. V konca jednej mojej kolegyni musím povedať, že Viera Chytilová, tá je tak zaujatá, tvorivo niekedy, že ani si nevedomuje, keď bije, ako kameraman aspoň bíjal, ale kedy si k scenárom po hlavi a ten váži dosť. Nehaďujem do vody, nekričím a proste tie metódy sú také, že krotky, trošku si spolupracujem, viete, pre mňa je herecko taký hudobný nástroj, hej, na ktorom sa dá dobre hrať, viete. Oni režijné metódy, viete, v podstate režisér je prvý divák a vlastne prvý... Niekedy najčiel... aj posledný, ale to u vás nie. Prvý načiel do problému, ktorý to je, napríklad teraz sme spomenali Konár. Mal som tam scénu, kde mi v tom transportéri rodí tedy mladá žena, dieťa. Teraz režisér, no, tak urobte zázraky. Áno, kto si hovoril, že Fellini chodí sa modliť ako do kostola pred nakrúcaním filmu, aby mal nápady, pretože to sú najdôležitejšie. Ja chodím práve, aby som nemal nápady, pretože už takýto nápad je strašne komplikovaný. Kde zobrať dieťa, alebo ako porodiť dieťa? Hej, na Kysúce, kde je zima a tak. No a tak sa potom hľadá a presvedčuje sa, až sa našla proste mamička, ktorá nám požičala týždenné dieťa, tak som sa išiel ako režisér na ňo pozrieť, či je to dievčatko, či má správne rekvizity, že? Aby sme sa neprekvapili, keď to začneme filmovať. Na všetko bolo v poriadku, jeho doniesla. Je to, by som povedal, taký entuziasmus dať hercovi do ruky takéto malé dieťa, aj tí herci to tak berú, proste ako keby držali, proste, veď viete, malinké dieťa, nemá to žiadnu váhu. No a teraz proste začíname krútiť, rýchle by to bolo, odokrieme dieťa, dáme hercom, všetko to máme predtým naskúšané, nasvietené, dostanem dieťa, teraz to dieťa sa zdvihne hore, že sa prvé narodilo a naraz vidím, že má takéto veľké zlaté náušnice. Mamička mu dala tie náušnice v noci pred nakrúcaním, mu napichla, že aby dieťa vyzeralo krajšie. A je to zázrak prírody. No, ja by som si rád aj overil. Ono sa dá overiť, proste, čo ste vy za typ režiséra. Tu, teraz ale. Chápete, chceme vás, my dvaja, s Petrom Brainerom, požiadať o režiu takej jednej drobnosti. Ja tomu hovorím drobnosti majstrov. Mierne sme si upravili poviedku Frídeša Karintyho Zvoní telefón. Hráme tam len my dvaja, alebo však koho tu už lepšieho. Okay. Nie, o mňa nejde, ja som dobrý, viete, ale je vylúčené,
aby ste nezačali kryžať, keď prehovorí tento človek. Uvidíme. Uvidíme. Hej. Takže, prosím vás, tvrdo na ňoho, nech to má úroveň. Dobre. Takže blesková prestavba. Presne. Nezabudnite, že nás... Gillesova kniha rekordov. Najbleskovejšia prestavba v rozhlase. Tak, ja by som to urobil takto. Peter sem. Ktorý? A ktorý Peter? Náš Peter. Hlavná úloha kde? Naopak, moment, takto. Peter, nech sa páči. A Markovič? Nemáte frak? Frak, no... Ja len kvôli tomu, že proste, keď Janko Melkovič, známy to hudobný skladateľ, kedy si prvýkrát dirigoval svoju skladbu v rozhlase, tak si dal frak. Prečo by vy ste si nemohli dať frak? Tak ideme. Neulievať sa. Neplatíme za ticho. Action, hej? 4, 3, klapka, ideme. Veľmi som sa nudil. Stal som pri obloku a sledoval, čo sa deje na ulici, ale nebolo veľmi čo sledovať. Oproti na druhej strane úzkej ulice stojí trojposchodový dom, na druhom poschodí tri obloky, odľava smútia so spustenými roletami, odtiaľ už zrejme odišli na chalupu. A ale za tým ďalším oknom ešte žijú, áno, záclona je otiahnutá, pod oblokom kožené kreslo, o kúsok ďalej knihovnička, veľký písací stôl. Sedí za ním korpulentný muž. Tak v stredných rokoch by som povedal. Číta tam voláčo, či píše... Sa zaklonil, vrta si v nose, no to strašné, že mu nemôžem oznámiť, že nie je sám, ale v spoločnosti a že ma svojím správaním uráža. Moment, ale... Ale veď áno, pravda, že veď... A to je predsa... Advokát Béla Kucor. Veď má dolu na bráne tabuľu. Druhé poschode číslo 5 vľavo. Súhlasí. Zoznam telefóny. Zoznam, predsa mu môžem zavolať a pritom sledovať každé jeho gesto. Ja ti dám. Haló, kto tam? Tam je pán advokát Béla Kucor. Pri telefóne, kto volá? Nie je dôležité, kto volá. Ide o to, že sa nemáte čo vrtať v nose, lebo ti klepnem po prstoch, nemoresník. Čo? Ak? Nekokta, chlapče, ale nechytaj sa tam za hlavu, či čo. Kto to? Negestikuluj. Nepozeraj. No, čo to volá, haló? Nevieš sa správať, ako sa patrí? Škoda, že to nevidíte. Krúti sa okolo vlastnej osy, aj sluchadlo zabudol zložiť, pozerá naň, teraz ho pomaly pokladá, trie si oči, čo? Za bok sa chytal. Nie je mu to jasné. Pozerá, tuším sa aj do ruky štípa, že či vôbec žije, či nesníva. No už sa aj očistil. No, sadol si. Asi sa upokojil. No, mám dojem, že presvedčil seba samého, že sa mu to iba marilo v tom sparnom popoludní. Vypije pohár vody. No, upokojí sa. Zrejme si upokojí. A to si zrejme cengá, lebo beží do predizby. To bude návšteva. Oho, vchádza dáma. Aha, veľmi dôverné pozdravy nejaké. Pozrieme sa, starý hríb jeden. A už sedia obaja na pohovke. Ten rozhovor sa mi zdá čoraz dôvernejší. Ale čo? A tá druhá ruka kde je? Aha. No, kamarát môj zlatý. Stop. A prosím? Musím chce prerušiť. Treba trošku do veľkšej režíne. V slovenskom filme tiež sa robili takéto scény. Áno. Nevždy prechádzali, ale potom sme prišli na jednu metódu. Dáma, keď sa s ňou robia také scény, je vyzliekaná, musí kričať nie, nie. Nie nahlas, ale nie, nie, nie. A kričí nie, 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 možno ju vyzliesť. Pokračujte. Takže Zorke Kosírovej, našej asistentke, je všetko jasné, áno? Potichučky protestovať, ináč sa Brainer neovláda. No tak ale ja si myslím, že je na čase, aby som zasiahol veru. Ja ti dám nemoresník. Haló, počúvaj.
Počúvaj, ty o zem Búh, nechaj... Prosím? Pardon, omyl. Naše telefóny, no. Haló? Haló? Haló, tam je advokát Béla Kucor? Ja som, kto volá? Počuj, kamarád, dáš pokoj tej dáme. Nehambíš sa, starý cicvor. Tvoja manželka je v šiofoku, čo by na to asi povedala? Pane Bože! Pane Bože! Teraz som konečne spoznal tvoj trestajúci hlas. Som len ubohý hriešny smrteľník v tieni tvojej vznešenosti. Zdvihni ma, alebo zraz otváram ti svoje vnútro. Rozkáž svojmu služobníkovi. No, dobre, už sa toľko nebojí, milý synu. No. Poď sa, prepustil si v pokoji tú ženu, už bude všetko v poriadku. Ite mi sa es dominus in excelsis deo. Maďarská hra hovorí maďarsky. Ne. Nesutor ultra crepidam. Time is money. Zvláštny. Advokát prežehnal telefon, ženu poslala preč. A pri stole sa mám dojem pohrúžil do vrúcnej modlitby. Však aj bolo prečo, pravda. Že mňa to už aj začalo trošku nudiť. Doteraz to bolo ešte ako tak zábavné, ale nakoniec to vlastne neprineslo žiaden materiálny úžitok. Eha, to je nápad. To je nápad. Ozaj, či by sa nedalo... Za čo? Nie, možno, aby sa nedalo. Som ti k službám, ó, pane. Ďakujem ti, milý synu. Mám sa dobre. Vlastne, one... Povedz, nepožičal by si mi 100 korún. Trochu som v tiesni, vieš. No, chápeš, tie planéty, slnečná sústava, údržba. Pošiel mi to sem do domu oproti. Hej, tretie poschodie, 4. Čože? Vieš, milý synu, o čo ide mne? Jedno, kam to pošleš? Je síce pravda, že som všade prítomný, ale predsa, čo je doma, je doma. Ej, a tuším aj potichučky zloží. No, nevravím. Tuším mu svitlo. Pozerá von oknom. Ej. Zle je. Zazrel ma. Poučenie. Keď si Boh, nepožičiavaj si od nikoho peniaze. Mne sa zdá, že nie, ten nejaký výskot tak dobrák na prvý pohľad. No určite, aj keď si vypíneš, môžeš... To sa zákon. Nie, ja mám dojem, že naozaj sa mu dá uveriť, že takýto človek nevykrikuje a neničí, nebije, netýra hercov. Mám dokonca dojem, že on keď aj vyplňuje dotazník, tak tam si napíše v kolektíve obľúbený. Je tam taká, nie? Osobná charakteristika. Už si tam píšete, nie? Čo hovoríte? Ja, paradoxom vôbec vo filme je to, že vlastne žiaden režisér nechce žiaden film urobiť zlé. Ani ja, aj keď sa mi to nevždy ako podarí. To sú také životné paradoxy. Viete, ako sa poznáva pravá perla od nepravej? To je jednoduchý spôsob. Vezmete si pravú a nepravú perlu do ruky. Chytíte a ponoríte do octovej vody. Ak bola perla pravá, tak sa rozpustí. Ak nebola pravá, tak vám, tá nepravá vám zostane v ruke. No a máte hodnotný ocot. Ale viete, čo ma práve zaujíma pri vás dvoch, keď ste už tu? Vy ste proste vysoko aktívni, činní a úspešní muži. A mám dojem, že tomu by mali byť, alebo možno sú upravené aj vaše príjmy. Stretli ste sa vy obaja takde na svete s tým, že poctivo a teda dobre zarábajúci ľudia, treba umelci, musia miestami, chvíľami tajiť svoje zárobky, aby sa nestali terčom pri najlepšom poukazovania, zazerania a podozrievania? Ja v zahraničí tajím svoje zárobky. Ja tiež, ja sa pridávam. Keby som povedal pri nakrúcaní filmu, tak keď som robil, dajme tomu, tú
o koprodukciu tú Frankensteinovú, že aký je môj zárobok, tak by mi neuverili, že robím tu bufetára. Ja by som sa chcel spýtať, keď ma napadlo, že hudobný skladateľ Milan Novák hovorí o svojich skladbách, o svojich dielach, že sú to všetko ako jeho deti, ktorých má tiež toľko veľa, a že ich má všetky rovnako rád. Každé svoje dielo, že má rovnako rád. Jak je to u vás, lebo u niektorých vašich diel mám dojem, že sú v detskom domove. Viem, na čo narážate. Už začali rušiť detské domovy. Inak musím vám povedať, že moje najväčšie umelecké dielo, by som povedal, je môj syn Jorik, pretože myslím, že to je jediné moje umelecké dielo, ktoré má hlavu a petu. Ale zase je pravda, že o filme môžete povedať, že to som určite režiroval. No tak ale, pozrite sa, vážení prítomní, milí hostia, ja hovorím takto, koniec, dobrý, všetko dobre, neviem, či ide o poveru, ale, alebo je to nejaké ľudové heslo, ale funguje to. Úspešne sme sa dopracovali až k záverečnej skladbe, ktorú pre nás vybral a vlastnoúsne zrealizuje Peter Dvorský. To, ale pozor, to by mala byť tá slúbená, to, veselá vec. Áno, to, čo sme spomínali na začiatku. V podstate tieto piesne, ktoré som spieval doposiaľ, až na tú prvú, sú všetky veselé, ale táto posledná, Vývere, Žiť, tá bude najveselšia, ale snáď iba pre mužov, pretože... To musíte povedať, ale obsah v takom prípade. Tak poviem ho teraz, radšej. No, radšej teraz, aby sme vedeli, že o čo tam ide. Vlastne v tejto piesni, táto pieseň vznikla pre film Vývere, ktorý sa točil začiatkom 20. rokov. Spieval to, prvýkrát zaspieval túto pieseň Tito Skipa v tom filme Vývere. Je to jedna žartovná, až skoro vysmešná pieseň, kde hovorí, dneska je krásny deň, dneska je môj šťastný deň, odišla moja žena a pri odchode mi povedala, že sa nikdy viac nevráti. Žiť, konečne začnem žiť, budem si robiť, užívať život tak, ako som si ho bol zvyknutý predtým užívať, budem otrávať kvietky, budem sa smiať nad všetkým, nad celým svetom, nad všetkým, čo sa deje okolo mňa. A druhá sloha hovorí, že v podstate v manželstve často sa dožívame komédie. Manželka má prvé slovo, z vás sa stane, so mňa ako z muža sa stane hlavný umelec a opakujem všetko po manželke. Robím to, čo ona chce, ale nakoniec príde, padne opona a celá tá láska sa rozletí v obyčajný prach. A potom zase začne sa hovoriť Vývere, Žiť a smiať sa nad všetkým. Tak, takže ženy, prepáčte, v podstate to tak nie je, ale Big si o to tak napísal. On to tak poznal. Oči che magnifica giornata, che giornata di felicità. La mia bella donna se n'è andata, m'ha lasciato un film che libertà. Son padrone ancora della mia vita e goderla voglio sempre più. Ella m'ha giurato nel partir che non sarebbe ritornata mai più. Vivere senza malinconia, vivere senza più gelosia. Senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore. Cogliere il più bello fiore, goder la vita e far tacere il cuore. Ridere, sempre così giocondo. Ridere, delle follie del mondo. Vivere, di che c'è giovane tu. Perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Spesso la commedia dell'amore la tua donna recitar ti fa. Tu diventi allora il primo attore e ripeti quello che vorrà.
sul terzato scende giù la tela, finalmente torna la realtà, e la sua commedia nell'amore in una farsa trasformata sarà. Vivere senza malinconia, vivere senza più gelosia, senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore, cogliere più bel fiore, goder la vita e far tacere il cuore, ridere sempre così giocondo, ridere delle follie del mondo, vivere finché c'è giovane tu, perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Vivere pur se al cuore ritorna un attimo di nostalgia, io non ho più rancore, ringrazio l'ha portata via. Vivere finché c'è giovane tu, perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Ešte toto mi povedzte, Peter, prečo, to som sa nechcel pýtať pôvodne, prečo mi väčšina ľudí hovorila, že vás pod pyramídu nikdy nedostane, že aby ste aj rozprávali, aj spievali, a prečo je taký tých názor? No, kto vám to hovoril? Ja. No, nie, strašne veľa ľudí. Takí, čo sa rozumejú aj do umenia, aha, do opery, do spievu. No, takto, slovo a spev, veľa rozprávať a spievať dohromady, ono to musí na to byť aj ten spevák trošku zvyknutý. Je pravda, že operný spevák má určité svoje maniere a určitý spôsob života. Povedzme si, v deň predstavenia ja nerozprávam ani s deťmi, ani s manželkou. Nie preto, že by som sa s nimi ako nemal... Vôbec sa nerozprávate? Tak? Vôbec sa nerozprávam, pretože potrebujem absolútny kľud a potrebujem sa sústrediť maximálne na ten hlasový prejav. Totižto, keby som spieval dnes exponované operné árie, rozhodne by som nemohol sedieť pri stole a tu s vami takto debatovať, pretože... Toto nebolo exponované? No, toto nebolo exponované. V podstate, ja som sa predstavil dnes ako... Vlastne ako kabaretista, dá sa to tak nazvať. Alebo... Takže to sa nepodarilo predstaviť vás ako operného speváka? No, dneska nie. No tak zase na budúce niekedy, no. Tak zase na budúce alebo... opere. Takže treba ísť zrejme do opery. Vážení poslucháči, ešte stále počúvate poslednú tohto ročnú pyramídu, ale dlho už nebudete. 11. hodina sa priblížila, že by aj veľmi ťažkým kameňom dohodil. Už treba sa porátať. 1, 2, 3, 4. Podľa posledného sčítania ľudu pod pyramídou sa vás tu opäť zišlo požehnanie. A tak všetkým vám, každému jednému z vás chcem poďakovať za celoročnú priazeň, či už skrytú, alebo absolútne nezakrývanú. Ďakujeme všetkým našim príležitostným trénerom, ktorí nás po celý rok udržiavali v strehu a v stave najvyššej výkonnosti.
No a srdečná vďaka patrí predovšetkým našim hosťom, ktorí nás vo väčšine prípadov veľmi radi navštívili a radi s nami i s vami pobudli pod pyramídou. Dnes to boli národný umelec Peter Dvorský a zaslúžili umelec Juraj Jakubisko. Želám im iste aj za vás, aby im obom národ rozumel aspoň tak ako doteraz a aby vo svojej práci nepoznali nezdar. Pyramídu budeme nahrávať ešte 13. decembra, ale vysielať už až po novom roku. Všetci sa držte a príďte k nám zas. Čakajú na vás Peter Breiner a Milan Markovič. No tak to vidíte, že ste to prežili. Dosť bolo muziky, dosť bolo slova. Príďte aj o mesiac, prívete posily, my dvaja určite prídeme znova.